Zapálené rany po estetickej operácii, ktorú absolvovala pred pár dňami v zahraničí. Ste slávna. Musíme si vás tu nechať zo pár dní. Ja na to nemám čas. Ja to musím nafotiť a postovať. Máme muža 45, bolesti kolien, opuch. No máte vodu v kolenách. Ale to nie je možné, veď vy najlepšie viete, že ja vôbec nešportujem. Pán Kožuch. Pre istotu izolujeme. Ja ďakujem vám. Ešte nemáte za čo. Ostáva nám iba čakať, dúfať a veriť, že aj Rita má v sebe kúsok morálky. Stálo ti to za to, Vilma? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.